Je to tam. Pičo, ten mi najebal. A z nich je jedlo, kámo. Ne, ja som najebal Ne, ne! Ne! Utekaj! Nie, nie. Starý, nie. Ja nemôžem tam, ja tam nemôžem vyliezť, ja nemám boj, ja nemám bloky! Ja nemám bloky! To není moc. Dám si nugetku, chat. Odtrhnem dinosaurovi hlavu. Dám si nugetku. Á, pohode. Nie! Ty pičo, počkaj. To je problém. Toto je veľký problém, čo sa tu deje teraz. Môžeš sem dojsť, prosím, starý! Ale ja hľadám jedlo. Ale ja už ho tu mám, poď sem! Tak jedz! Ale veď je, už som najeď, ale ja nemôžem ísť loviť ďalšiu zver, lebo mám 3 srdiečka a potom... Pri mne tu beha skeleton jak kokot, chápeš? Počúvaj, nie, ja mám nápad. Ja musím teraz vyfarbiť kobu. Ja ťa jebem, kamo, ja keď to zomrem, vieš čo, dobre, okej, rob si čo chceš, ja keď to zomrem teraz, tak nám ťa pičí. Nie je to vôbec moja vina. Áno, pre vyššie dobro. Ale zjedz ešte niečo, prosím. A jak? Ty ma vôbec nepočúvaš, ja ťa mám úplne pičiť, celého jak si. Ty povedal, že máš jedlo, ty si povedal, že máš. No. Dosť. O svoj holý život. Čo ti jebe? Starý, prosím, dojdi, prosím, okamžite dojdi. Ja bojujem takty. Čo? Bojujem. Neboj, bojujem. Pomoc, dojdi sem! Kurva, Vidím ťa, už idem. Kamo, to je... Nie. Mne sa deje to isté, čo tebe, mne sa deje to isté, čo tebe. Ja, že som šiel za tebou, ja som kokot, mal som variť, priplatný stať. Len počujem, tí skeletonové do teba jebu. Ja som tak strašne mŕtvy. Kde je? Ja ťa vidím, tu si práve... Počkaj. Ty si dostal skeletonom? Kam ja som stal medzi oči. Ja už som bol v bezpečí, akurát som Ja už... som videl ti pomôcť. A ten kokot, čo ťa naháňal, mi strel medzi očmi a si vedel. Som za peniaze a milujem peniaze a najradšej mám peniaze. Starý? No. Mne to je strašne ľúto. Ne, zabudni! Teraz za 5 dní vtedy budem skakať dole, ti hovorím od teraz. Nice. Čo? Je to si ty, okej. Ty kokot, starý, nie, starý! Nie. Well done, my man. Huge PP. Není, ešte tu je spawner, podľa mňa. To henty skaje prišli, vieš? Čo je? Buď kľude. Ty dostávaš... Ja ne! Mňa peroval zozadu do riti typek. Čo ti jebe? Tak poď sa pozabíjať aspoň, kde si? Taký kokot ten máte, a prísam bol. Jo, tak strieľaj, no. Ne. Starý? Nie, ja držím štít, lebo mňa jebe medzi tým skeletónak. Nie. Maj mňa, no. Ja to som? Som ponorený v nejakom semene. Je to GG, no. Je to ty si zomrel! Ja no. Ale aj ja? Počujem, pozri chat, my naraz sme zomreli. V rovnaký čas. Tu je spawner na zombíkov! A diamanty! Jebe. Tak ty si tam naletel jak blázon, ale...
akože teba preplo, že z peňazí, alebo lebo možno nečakal, že dojdeme sem. Ty čo, ja cením, že ty sa napojil a už si dostal na piču. Ty si chcel skočiť do vody, že? Well done, my man. Huge PP, absolutely. Ty si plával vo vode? Či čo si robil? No, som vošiel akoby do ďalšieho systému. Ja si vidím. Mal si tam tú chobotnicu, takúto svietiacu? Pohode, nemusíš sa zabaviť. Kamo, sústredený som jak pán, všetci vidia, že som král. Dobre, idem zrobiť... nezrobím, lebo ty máš... Nie. Kejtku. Čo je? Ja sa utopím, ja som šiel za tebou a není to vzduch. Není to vzduch. Nedá sa ujsť pred svetom. Pred svetom kávo, maci. Nee! Ja som failol život. Nie, ja sa bijem s Endermanom. Starý. 5,2 si dostal. Piča! Zlomila sa, jak môj kokot. Si Wow. našiel kávu tu. No ale tu je kokot bol, ale už není. Tak kamaráde, toto na mňa nezvalíš ani bohovi. Toto na mňa nezvalíš, ja som zobral jedno srdiečko, ten kokot zobral 5. Ty si niekoho nalakal? Kámo, strašne, dajte to sem jak mod. Nemám nikoho ešte. Ne, prosím, ne. Kamaráde, tých 300 eur, okamžite mu refoundni tých 300 eur, počuješ ma, kto si? Taká domácnosť, chápeš, to je asi pič. Ale mi vadí ten názov pojebaný, nevidím nič ani kokot. Chceš reset? Hej. Ty daj, fight, poď. Poď. Tak sa schizofrenik bije. Ja, ale ty máš oné veľký had, že? Nechceš si ho zmenšiť? Kamo, drž piču, Roman. Dostal kolaterál. Čo ti jebe, nie. Ne, ži. Ne, skôr to, že vidím Mikena. To vlastne nie, to si ty už. Oja šasi. Kamo, to nehovoríš o Jašasi. Ne. Som mŕtvy. Kamo, A home, a brand new car, money, and most of all the love. Well, I know you Starý je Blazerod, že? Na to pičuje starého kokot Blazerod. Huge PP. Nie, decko! Nie. Som mŕtvy. Nie. Jo. Nemal som štít nič, bohužiaľ. Gejovské zombie je banger jak blázen. Najlepšia bola gejovská vila a dali ju preč. Čo? Ja tu nezomri. Nie, malý zombie! Ne, ja mám veľa, ja mám diamant, všetko mám. Môj kokot je El Diamante! Ja sa bavím jak hajzel! Healuj! Ja nemám, ja zoberiem toto, co to zjem. Ani Iron tu není, že by som sa dal dokopy, kým dojdeš do piči. A je tu Iron. No tak sme v piči, ja neviem, si. Nie, dobre, ja to zvládnem. No neviem, no. Jo. Tak môžeme ísť znova. Koľko to je že... On má spíru! Au. Ne. Let's go. Skoč za ním, ale však... Daj si vodu. Ty si... Kamo, ty si retardovaný. To som, ja som to nechcel urobiť. Ja som nespadol za tebou na schvál. Ty diamantové česty. No čo je mládež? Well done, my man. Huge PP, absolutely. Mne do
do chrbta vybuchol ďalší! Ja mám piči! Ty môj kokot! No ja som jebol piga. Poď. Toho malého? Nie, veľkého zombie. Poď. Sorry! 1 HP. Dobre, zatiaľ to nejde zle na to, jak to vyzeralo na začiatku na piču, tak celkom pohoda. No, akože je až na jedlo, no. Tu je káva dole, aha. Idea. Iš tam. Podaj. Padaj. No čo je, mládež? Prečo mi to robíš, Bože? Kokot skurvený boh pojebaný, vytrtkaný žebrák! I do. Boom, boom, ya, ya, boom, boom, be, ya, ya, ya. Boom, boom, ya, ya, boom, boom, be, ya, ya, ya. Čo mi zase zajebe? Tak chlapci, keď ma uvidí tá výčka, tak to je konečná. Počkaj, to je veľa, to je kurier. Čau, Fípko, čau. Už je dosexoval dneska? No, ten Bender. Kde si, vole? Čo? Ty pičo. Čo ti jeblo? Čo pomoc? Ja či ty? Dušan, Nechcem sa o tom baviť. Magic. Magic ťa bije. Well done, my man. Huge GP. Magic ťa bije, Magic! Ty si myslíš, že to neviem? Znova Magic. Nič, sedeli sme mať a sme narafali. Á, tu môžeme rovno vyťažiť dúdy. Čomu to kedy pridali? Hej! Čo robíš? To nie ja. To ja dostávam? Áno. Tak Čo mi zase zajebe? Presne takto starý, keď je o mne hovorí ináč. Ne, tak Nič, sedeli sme mať a sme narafali. Server sa nesťažuje, že by lagol. Hej, a čo si vymýšľam framey na streame, ty kokot? Alebo čo? Klamár. Dobre, no. MG Fitman. V pohode, som si nabotoval lagy, len tak. Kokoti. Ja by som... Jak mňa vystrelí ten debil. Podaj. Čo, to nie ja, chicken? Yes, Bobby. Dobre, Jack Black. She finally faced. Couldn't help herself. Nie, decko, prosím, decko, nie. Home, a brand Starý. new car. Fakt nie. Čo mi zase zajebe? Well, I know you accept. Ed Samuel Koporec posiela euro, druhý kvalitný zdroj vody je kapka. No je, ale preto ju robíme v Alpách, vieš. Čo sa smejete? Ty si kde, starý? Vybu! Ty si kokot? Čo je? To není možno. On... Ne! Nič, sedeli sme mať a sme narafali. Pamätáš, jak všade bol ten odchod? Jak všade bol ten odchod, si pamätám. Kamaráde. Sme mŕtvi. No. A mal by som také ako návrh, že či nejebneme po Alde 4. Tady. Tu jeden, kamo. V pekle sa hýbeš pomalšie, podľa mňa. Nie. Igor, nerob. Robím. Nie, nie! Čo mi zase zajebe? Nie. Čo mám robiť? Zabij ho. Mám ťa. Tak, kamaráde, vdelím ti. Prečo mi to robíš, Bože? Kokot skurvený boh pojebaný, vytrtkaný žebráky. Koľko kej bol Ja už najhoršie. som zjedol. Ok, nice, good. Tak ja si nechám druhé. Pozor, ale veľa sa palujú.
Na mŕtvu. Super. Nie sme. Ja som ti hovoril, fire resist je must have, kamo. To Počúvaj, Rambo nejde mi internet. Za čo ja platím, ty geňo vyjebané? No som tu. Yes, Bobby. What is this I hear? Ty si show. Tu som. Nie! Časť viny na tom vraj nesie aj vodičov pes, ktorý sa s ním viezol v aute. Počas jazdy ho mal vyrušiť svojim štekotom. No. Pančelka, kamo. A pančelka povie, že no tak chod do piče, ty mali... No, vieš. Nič, sedeli sme v aute a sme narfali. To som nebol ja! To som nebol ja! To som nebol ja! Zavináč Pervol 4282 posiela 49 českých korún. 1HZ5, že sem se chatu ptal, kdo kodela není za kojík. Kamo! Tak to keby si videl, čo sa stalo, tak sa normálne za mňa dogrcaš. Ale som vedel, tak dopadne, ja som to vedel proste, chápeš? To som proste presne vedel. Máme v pekle hrať mutnutý, keď ideme normálne, že... To je... Dobre, kokot, ale však čo ich mám pomutovať, nech im nikomu neprejdú tam alerty, alebo čo? Áno, povieš, že... Kamo, toto je Maťo, čo dal za názov, ja to jebem, kurva. Aspoň keď sme v pekle. To je problém zrobiť, však to není problém zrobiť. Však ale išlo to v Čile, nič sa tam nedialo, chápeš, tak som to proste bral, že kým nájdeme Fortress, tak proste budem tam, chápeš? Keď peklo je v Čile, tak neviem, no. No dobre. A však sa tam hodinu nič nedialo do piči, tak čo? Čau žena, čo? Poďme reset, lebo do piči cez celú obrazovku mám pojebaný server. Skurvený. Či, ideš sa hrajkať? Čau. Neviem, zabí to nejak, neviem jak. Však máš sekeru mi ujeb po temene. Kde ideš? Ej, ty kokot pojebaný, no nič, bohužiaľ, toto je ináč klasika, chat, že peniaze vás dostanú iba do hrobu, to bolo to taká analogia na to celé a môžeme ísť znova do piči skurvenej vyjebanej. Nie, svinky priťahuje zlato, kámo. Áno. Preto akurát... Nič, sedeli sme v aute a sme narfali. Aj knihy sú to. What is this I hear about Diane? Propose me. She couldn't hold out no. Á, majú. Ježiš, to je super. Čo majú? Majú chleba. Hej, dole. Ja som Sedeli sme v aute a sme narfali. Neboj sa, ja som tu. Časť viny na tom vraj nesie aj vodičov pes, ktorý sa s ním viezol v aute. Počas jazdy ho mal vyrušiť svojim štekotom. Počkaj, si toho ránčaka zabijem. Toto není asi cesta von, chlapci. Toto není cesta von. Tak to je žiči. To je veru. Prepačte, že meškám. Meral som si kokot. Tak poď. Nikam nie. Robí nejakú pičovinu. Neboj, pristávači. Áno. Teraz bude čaržovať. Ale asi na mňa, že tentokrát. Ne! Pozrel som sa na Endermana, kamo. Daj si vodu. Nemám. Poď ku mne. Prosím, starý, prosím. Kde si? Ja neviem. Aspoň jedz. Jem, máš full. Daj si štít. Počúvaj, nejde mi internet. Za čo ja platím, ty geňo vyjebané skurvete? No. Pičo. Časť viny na tom vraj nesie aj vodičov pes, ktorý sa s ním viezol v aute. Ale čo tam máš akože v tom Fortnite? Ja nechápem, že to ešte baví ľudí. No nie, má pocit za dosť učinenia, keď niekoho zabije, vieš. Sedeli sme v aute a sme narfali. Narvi ho tam, baby. Kurva. Praskej, mamo. Mám ťa. Starý, nie, máš potion. Nejde to. Prečo si nedal potion? Dával som, nešlo to. Čo robí F3B? Hitboxe, čo on jebú? Starý, nie. Jem?
Krista Boha jeho jebem! Kokos piča skurvená! Pána Boha tu ešte naraz! A to ide ako na podobní to ide, či čo je? Nie, mne to vyjebalo vodu. Nie. Kamo, tak to som dojebal, ja som si pojebal vodu. Pojebalo chlapca. Pojebalo pána. brand new car, money, and most of all. Ne, kamo, no nič, chvíľku vydrž, lebo nemám vodu. Štípe, no. Tak kamaráde. Starý? Boha jeho jebem! Kokos piča skurvená! Do piče, došiel zipunaj, aj, no pískaj, starý, pískaj to, konec. Ja. Znova. Nevadí vôbec. Nevadí. No jasné, ušetrené, sa rovná zarobené. Tak. No, došli chalky starému, takže teraz je to celé na nás. Starý! Ne! Prepačte, že meškám. Meral som si kokot. Ty pičo. Ne, my sme jebli prasa! Ne! No tak kamarát. Dobre, ži. Nechoď vonku hlavne. Držím šti... Sedeli sme v aute a sme narfali. Ja si tu jebnem vodu, áno, mám. Som mal ísť ja. A ja tam idem. Teraz nech nejebnem, chat, Idem aj ja. Odhadzuje to chat, keď ja to rozjebem. Ne! Holy fucking shit, kamo. Oh! Ja nemám sticky, teda... Nemám bloky, okej, už mám. Čo je? Prepačte, že meškám. Meral som si kokot. Ach jaj, táto hra je tak dobrá. Na mňa, dávaj, som mŕtvý. Nie si. Drž štít iba drž, idem. Ma obíde, ale kámo. Ty tu máš dvoch. Ne. Mám ťa, kámo. Tak kamaráde, tak toto bol jaký tlač. Prepačte, že meškám. Meral som si kokot.